Licencia na zabíjanie alebo krátke dejiny legálnych umelých potratov od Lenina po súčasnosť. Táto kniha má za cieľ odhaliť to, čo paradoxne nie je vôbec zahalené tajomstvom neprebádaných archívov, ale je predmetom sprisahania voči historickej pravde, akejsi tajnej dohody o mlčaní. Chceme priblížiť historickú genézu práva na bezpečný a prístupný umelý potrat, ako eufemicky nazývajú dnešní bojovníci za beztrestnosť umelých potratov, licenciu na zabíjanie nenarodených. A približí taktiež akýsi genetický kód celého pročoj zhnutia. V knihe budeme používať označenie umelý potrat namiesto termínu interrupcia, ktorý pokladáme za metúci, keďže je odvodený od anglického slova interruption, čo v preklade znamená prerušenie. A v tehotenstve, ktoré je násilne prerušené zabitím nenarodeného dieťaťa, sa logicky pokračovať nedá. Prijať pri tejto téme čitateľovi príjemné čítanie je nemiestne. Prajeme však čítanie, ktoré bude užitočné v pochopení koreňov jednej z najväčších tragédií modernej civilizácie. Knihu Licencia na zabíjanie si môžete objednať na webe www.somkatolik.sk v časti obchod. Nula. Požehnaný deň, milí diváci, relácie online. Dnes budeme mať reláciu o ctihodnej Márii z Agredy a vlastne veľkom diele, ktoré dostala za úlohu napísať. To dielo sa volá Mystické mesto Božie. My si aj povieme, že kým bola povolaná, aby napísala to dielo Mystické mesto Božie. Ja sa budem pýtať dnes osobitne Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem požehnaný večer všetkým. Na veky amen. Budem sa pýtať Erika kvôli tomu, že on aj má taký osobitný vzťah k ctihodnej Márii z Agredy, to si povieme ku koncu relácie. Ja len upozorním, že Erik vlastne aj máme tu aj ďalší zväzok tej knihy, takže to by sme aj akoby povedali o tej knihe. Zároveň uvidíme, či sa nám to vmestí do jednej relácie všetko, alebo by sme to dali potom nejak na dlhšie, lebo predsa len tá mystička ctihodná Mária z Agredy je veľká osobnosť. Možno na Slovensku menej sme o tom počuli, teraz trošičku viac v posledných mesiacoch, rokoch. Takže to si teraz trošku celé rozoberieme, aby sme si povedali, že prečo, čo, ako a vlastne čo je to za dielko, to mystické mesto Božie. Takže ja vlastne hneď začnem tú prvú otázku, hej, že predstavme si to dielo Mystické mesto Božie. Čo to je za dielo? Ja by som na začiatku povedal, že ľudia by z môjho pohľadu si mali uvedomiť, že ide o dielo, ktoré je tu na Slovensku v podstate neznáme, ale čo sa týka nejakého takého celosvetového dosahu, tak je to dielo je obrovské, lebo tá kniha, ktorá pozostáva zo štyroch zväzkov, toto je ten, ktorý vychádza teraz na Slovensku, tak netypické, ale vychádza tretí diel toho zväzku, ktorý sa volá Prebodnutie, tak tá kniha je, mal som možnosť komunikovať tieto veci priamo v kláštore s matkou predstavenou a s reholnou sestrou, ktorá má na starosti návštevníkov, lebo je to kontemplatívny rad, čiže s tou vonkajšou sestrou, čiže tie informácie pochádzajú z takýchto osobných rozhovorov a oni mi otvorili veľmi oči, lebo tie informácie boli pre mňa, aj keď som poznal to dielo, aj som ho tu na Slovensku študoval, čítal, tak tie informácie boli neznáme. A tam som sa v podstate dozvedel, že to dielo je najväčšie mariánske stredoveké dielo. Čiže žiadna iná ani sveta, ani mystička nenapísala také rozsiahle mariánske dielo. Mária z Agredy dostala za úlohu napísať životopis Panny Márie. Čiže jedna sa o životopis Panny Márie od počatia, ako keby, ale respektíve tamto ešte predbehnem, že nie je to počatia, ale vlastne od myšlienky, kedy Boh
si zmyslel, akým spôsobom sa na svet dostane Ježiš Kristus, tak odvtedy vlastne už je spomínaná Panna Mária až po jej na nebo vzatie. Čiže celý ten príbeh je tam rozpísaný, je to, má to obrovský rozsah, je to 1600 strán. Čo sa týka ďalšia taká akože informácia dosť závažná, tak to dielo je po nasledovaní Krista druhou najprekladanejšou knihou katolíckou na svete. Čiže bola preložená do 56 jazykov vo svete, hlavne v tých španielských hovoriacích a anglických hovoriacích krajinách, tak je veľmi známa. Takisto je to dielo, ktoré najviac zo všetkých diel objasňuje, ako funguje ten duchovný svet. Hej. Pre niektorých sú to až také nepochopiteľné veci, ale tu sú popísané schôdze z pekla, ako to fungovalo ešte pred stvorením tohoto hmotného sveta. Čiže je tam odhalený, ako funguje ten duchovný svet, akým spôsobom Boh zasahuje do fungovania sveta, akým spôsobom anieli tu fungujú a je tam vysvetlených viac ako 500 biblických udalostí. Čiže jednak, že aj ten duchovný svet a jednak aj je tam vysvetlená sú tam vysvetlené biblické udalosti s tým, že to dielo je napísané takým spôsobom, že vždycky je tam napísaná nejaká stať, nejaký odsek a za tým sú súradnice na Bibliu, kde si vlastne môžeme overiť, o čom Cihodná Mária Zagredy píše. Čiže je to ešte aj takýmto štýlom napísané. Plus je to ešte také pre mňa ako laika, ja som ju často odporúčal aj reholníkom a kňazom, lebo tá kniha je písaná takým štýlom, že vždycky je tam opísaná nejaká udalosť a na konci je poučenie Panny Márie priamo Márii Zagredy, čo si mal na tej udalosti zobrať, ako sa vlastne pozera nebo, ako sa pozera Panna Mária na tieto udalosti a čo je potrebné jej, konkrétne Márii Zagredy, ako predstavenej kláštora, alebo ona bola predstavená kláštora, tak čo by si ona mala z tejto udalosti zobrať. Čiže toto je tá kniha. Ja som veľmi rád, že po českom vydaní, ktoré bolo vydané najprv v 52. z anglického originálu sa robil preklad. Vydala to Matice Cyrilometodejská. Ja som mal už to staré dielo, možnosť sa k tomu dostať a čítať. Potom vyšla taký ako reedícia asi 3 roky dozadu. To je táto, čo mám ju tu v češtine. A u nás to vychádza vydavateľstvo Zachej, tú knihu vydáva v slovenčine. Čiže som veľmi rád, že sa konečne dostane čitateľovi slovenskému táto kniha a že naozaj sa ľudia budú môcť dostať k takým tým naozaj silným mystickým opisom, ktoré v tejto knihe sú. Dobre, ja sa ešte raz opýtam pre istotu, aby sme si to znovu potvrdili. Čiže, lebo ty si povedal veľa vecí, hej, preložené v 50 či koľko, 50 plus jazykoch, najrozsiahlejšie marianské dielo stredoveku a na Slovensku naozaj o tom malo vieme. To je dielo, ktoré má normálne, že imprimatúr, všetko je schválené cirkvou, všetko je v poriadku? Čo sa týka toho diela, tak ja nepoznám dielo, ktoré by bolo viac skúmané katolíckou cirkvou. Ono hneď po napísaní toho diela bolo rozoslané v tom čase, čiže ona to písala, myslím, že skončila v roku 1650 písanie toho diela, tak bolo rozoslané všetkým reholným radom v tom čase, ktoré existovali. Bolo to rozoslané všetkým katolickým univerzitám, ktoré v tom čase existovali a všetkým kláštorom a tým relevantným miestam, ktoré v tom čase mali nejaký, nazvem to, výtlak, aby sa mohli vyjadrovať k súladu alebo dávať tomu nejaký imprimatúr. Čiže to dielo bolo preskúmané z rôznych strán. To dielo schválilo 5 pápežov. Prvý bol Urban VIII a po ňom ďalších 5 pápežov. Dokonca jeden napísal list, v ktorom zakázal písať proti tomuto dielu. To dielo má stovky imprimatúrov od kardinálov, od biskupov z celého sveta. Čiže to dielo, ja si myslím, že tam nie je čo riešiť. Dokonca to poviem potom neskôr, ale bolo skúmané aj pred 3 rokmi ešte posledný krát a ja to potom dovysvetľujem, že, že čo sa udialo pri tom skúmaní. No, dobre. To dielo naozaj je nepriestrelné, si dovolím tvrdiť a tak, ako to dielo bolo preskúmané, naozaj nepoznám žiadnu knihu, ktorá by bola. Poďme teda ku ctihodnej Márii z Agredy. Sveta Terézia z Avily prorokovala, keď prechádzala cez Agredu Španielsku a prorokovala vlastne, akoby ona bola predchodkynia alebo žila trošku skôr ako ctihodná Mária z Agredy. Čo vlastne ona prorokovala? Lebo to je tiež také zaujímavé, že už aj hneď ona sa vyjadrila. 20 rokov pred narodením Márie z Agredy prechádzala Terézka Avilská cez Agredu
a prehlásila, že Španielsku si zaslúži slávu, lebo prinieslo nádhernú rúžu do Božej záhrady a Greda, táto Božia záhrada, prinesie pre svetú cirkev voňavú rúžu. Čiže vlastne hovorila o tom, čo sa stane o 20 rokov, že sa tam narodí dievča, ktoré sa volala Maria Františka Koronel. Už je rodičia, tam je tiež taký zaujímavý príbeh už vzniku toho rádu v tejto oblasti, lebo vlastne jej rodičia boli zakladateľmi kláštora miestneho, oni darovali svoj dom, svoje pozemky a oni sa stali tiež františkánmi. Čiže tá Mária Zagredy, oni sú bose františkánky nepoškodeného počatia Panny Márie v Agrede. Tam je, ešte poviem takú ďalšiu perličku, čo sa týka toho rádu, lebo tiež to nie je zvyčajné, že jedný z dvoch najväčších mariánskych zjavení v Južnej Amerike, zjavenie v Aparečide v Brazílii a v Kvíte v Ekvádore, tak to boli tiež spolu sestry Márie Zagredy. Dokonca jedna z nich žila v tom čase, kedy Mária Zagredy, čiže je možné, že bola tiež Španielka, čiže je možné, že sa aj stretli alebo nejakým spôsobom sa kontaktovali. Čiže v podstate tu máme tri veľké mariánske zjavenia a témer v totožnom čase a sú to reholné sestry z toho istého reholného rádu. Čiže toto je ďalšie. To môže byť také zaujímavé, hej. No. Je to vlastne také požehnanie. Hej. Tiež je zaujímavé spomenúť to, že sa volali františkánky neposkvrneného počatia, aj keď dogma bola prijatá v podstate viac ako 100 rokov dozadu, ale oni tú dogmu hlásali už v 15. storočí a práve aj to bol jeden z problémov, prečo tá kniha, aj to celé dielo bolo nejakým spôsobom brzdené, a to zase potom dopoviem neskôr. Čiže ona vstúpila v roku 1617 do kláštora Maria Zagredy s tým, že je také mystické, jej prejavy začali v roku 1622, kde je to opisované takto v tom čase v začiatku reformácie. Ona mala zjavenie, kde videla milióny duší, ktoré nemali ako sa stretnúť s Ježišom Kristom, s učením katolíckym. A ona v podstate od toho roku 1622 do roku 1625 bez toho, aby opustila kláštor v Agrede, tak bilokovala a obracala na hraniciach USA a Mexika okolí mesta Santa Fe celé indiánske kmene na katolickú vieru. Čiže tam začal ten jej príbeh, ktorý bol aj v tom čase, respektíve na to obdobie veľmi skúmaný, lebo Františkan, misionár, ktorý tam pôsobil v meste Santa Fe, volal sa Pater Benavides, tak oni mali tam obrovské problémy, nedokázali tých indiánov nejak tej katolíckej viere priviesť a zrazu sa udiela taká vec, že prišiel za ním celý indiánsky kmeň, držal v ruke kríž a prosil ho, aby ich pokrstil, lebo ich o to požiadala pani v modrom. On nechápal, že čo sa stalo, zobral vojenskú posádku, odišiel do tej dediny, kde tí indiáni fungovali a zrazu zistil, že tam je obetný stôl, tí indiáni majú také základy katolíckej viery ovládali a oni mu tvrdili, že chodieva k ním pani v modrom a ona ich učí tieto veci a káže im, aby sa pokrstili. Tak on potom na základe opisu toho, ako vyzerala Mária Zagredy, respektíve najprv on, keď sa vrátil naspäť do Santa Fe, tak napísal list pápežovi, tomu Urbanovi 8., že akú výbornú misionárku mu poslal, že doteraz mali problémy s obracaním indiánov na katolickú vieru a zrazu celé indiánske kmene chodia za ním a chcú sa dať pokrstiť a chcú sa stať katolíkmi. A pápež Urban VIII mu odpísal, že on tam žiadnu misionárku neposlal. Tak on potom na základe opisu a zozbieral nejaké predmety, ktoré tam našiel a pochádzali z Európy, vycestoval do Starého sveta, čiže vrátil sa z Ameriky do Španielska a navštívil provinciála františkanského, ktorý bol v tom čase Bernard Cienský. A
Pýtal sa ho, on mal vytipované také tri rehoľné rady, že z ktorého by mohla tá misionárka byť. A keď sa ho pýtal, tak on už vlastne vedel, lebo už v kláštore sa diali veci, ktoré šetrila inkvizícia a poslali ho rovno do toho kláštora v Agrede. Tam dva roky v podstate inkvizícia vyšetrovala, viedlo sa vyšetrovanie, kde sa zisťovalo, lebo Mária z Agredy pri tých bilokáciách, ona sa vznášala vo vzduchu v kláštore. Čiže tam dokonca v tých opisoch je to tak popisované, že nebolo problém absolútny odfúknuť, že stačilo fúknuť do jej tela a telo akože, ako sestričky srandovali, keď sme sa s nimi bavili, Agrede, že si ju fúkali po kláštore. V tom čase, že ten stav často trval aj 2-3 hodiny počas tých bilokácií, keď sa vznášala vo vzduchu, a bolo zdokumentovaných 500 tých bilokácií a viac ako 1000 tých vznášaní vo vzduchu, kde bolo opísané reálne. Čiže tých bilokácií bolo pravdepodobne viac, len 500 bolo reálne aj zdokumentovaných, aj zistených počas. Povedzme si, čo je bilokácia, keď niekto nevie. Čo to je bilokácia? Bilokácia je to, že človek sa nachádza na dvoch miestach naraz. Čiže Mária z Agredy v podstate nikdy v živote neopustila kláštor v Agrede počas svojho celého života. Ona tam bola matka predstavená takmer celý svoj život, čiže bez toho, aby opustila kláštor v Agrede, tak sa zjavovala v Spojených štátoch na hraniciach v tom čase USA a Mexika v blízkosti mesta Santa Fe. Tam boli Indiáni, Mescaleros a títo, čiže tí, napríklad Vinetua, ktorí pozerali, tak práve v tejto oblasti, kde potom Karl May písal o Vinetuovi, tak presne tieto indiánske kmene ona obracala na katolickú vieru. Čiže to sú tie zdokumentované jej bilokácie, čiže pôsobenie na dvoch miestach, plus tam ešte sú rôzne také to vznášanie je zase levitácia, to je tých 1000 levitácií, takmer 1000 levitácií, ktoré boli zdokumentované. No a ona pri tých výsluchoch inkvizičných, tak jej sa pýtali, ako vyzerá indiánska dedina. Ona dokázala opísať prírodu miestnu, dokázala popísať, ako vyzerá aj veliteľ vojenskej posádky. Všetky tie materiály v kláštore existujú, čiže je možné sa na nich pozrieť, aj to dielo, ten rukopis existuje, čiže tam naozaj tá kniha je tak zdokumentovaná, že tam je, ja si myslím, že nepriestrelné nejakým spôsobom spochybňovať to, čo sa tam udialo, respektíve čo sa tam dialo v minulosti. To sú teda vlastne akoby tie zázraky, veď ešte popri tom, ako budeme rozprávať, určite si spomenieš, že povieš nejaké ďalšie. A aké bolo teda jej poslanie, alebo aké dostala poslanie ctihodná Mária z Agredy? V podstate jej poslaním bolo napísať životopis Panny Márie. Toto je jej prioritné poslanie a preto v tých 4 zväzkoch v podstate ona sa zmieňuje vždycky o udalostiach, ktoré sú súvisia so životom Panny Márie. Čiže sú tam veľmi podrobné opisy biblických príbehov, ale vždycky len tie, kde je Panna Mária. Je tam v tom diele celom je viac ako 500 zdokumentovaných, respektíve vysvetlených biblických udalostí. Čiže kto chce vedieť, ako to bolo pri, neviem, napríklad pri nemluvňatkách, ktoré boli pozabíjane Herodesom, alebo kto chce vedieť, ako prebiehala Veľká noc, lebo to dielo, akurát teraz tá kniha, ktorá vyšla, to je tretí diel, volá sa Prebodnutie a tam je práve opísané to ukrižovanie pána Ježiša. To dielo, vlastne ten časový úsek v tom treťom dieli, to je od návratu z Egypta a ich života v Nazarete až po konci, to si pomôžem, lebo neviem presne, to je. Čiže až vzkriesením Ježiša Krista. A to je vlastne diktovala Panna Mária? Prosím? To je diktovala Panna Mária? Diktovala je Panna Mária, ale zjavovali sa jej iní svety, lebo tam napríklad pri tom písaní tej knihy ona ako veľmi pokorná, ona v tom naozaj bola taká nasledovateľka svätého Františka, tak ona sa cítila nehodná písať tie veci, ktoré videla, lebo vedela, že to, čo ona vidí, tie mystické obrazy, sa nedajú opísať ľudským jazykom. Čiže ona sa stránila toho a len pod príkazom predstavených začala knihu písať a prvýkrát ju písala 8 rokov a
v tom čase, keď dopísala tú knihu, tak sa menil, respektíve jej spovedník musel odísť a prišiel tam nový spovedník a ona využila ako keby situáciu a spýtala sa ho, že či to nemôže byť od diabla, on ako nespochybnil, že by to nemuselo byť od diabla, alebo respektíve povedal, že môže to byť aj od diabla, tak ona využila tú situáciu a to svoje 8-ročné dielo hodila do pece a spalila tú knihu. Potom mala také zjavenie v kláštore v Agrede, kde sa jej zjavil archaniel Michal a ešte rôzny svätí. Bol jej ukázaný obrovský zástup ľudí a bolo jej povedané, že na poslednom súde za týchto ľudí bude ona nie zodpovednosť a ak tú knihu nenapíše ešte raz, tak vlastne kvôli nej sa dostanú do pekla a ona bude mať z toho problém. Čiže ona potom sa zase zverovo pustila do písania knihy a 10 rokov písala druhý krát ten životopis. Čiže v podstate 18 rokov písala ten životopis. No a hovorím, je tam popísaný od myšlienky toho, lebo tam veľmi pekne je to vysvetlené, že úplný začiatok existencie, ešte keď len Boh existoval sám a nebol tam svet, tak Boh sa chcel zdieľať. Boh je láska, chcel sa zdieľať. A teraz ja by to popísané, ako Boh rozmýšľal. Čiže keďže sa chcel zdieľať, tak chcel stvoriť Ježíša Krista, ktorý by bol jeho obraz a vlastne odraz božstva by bolo to zdieľanie a preto spravil potom duchovné bytosti, potom ľudí, ale keďže ten pán Ježíš Kristus sa mal narodiť z toho nižšieho stvorenia, nie z duchovných bytostí, ale z tých ľudských, tak druhá myšlienka Pána Boha bola Panna Mária. Čiže vlastne Panna Mária bola skôr, a to je pekne popísané aj v tých knihe Genesis, aj v tých rôznych, tam sú pekné odkazy aj na Starý zákon, kde vlastne v tých určitých takých opisoch, že bola som skôr, ako boli vody, ako bolo stvorená zem, tak vlastne, že toto je opis o tom, o tej myšlienke Boha na Pannu Máriu. Čiže tá kniha bola napísaná aj kvôli tomu, aby ľudia už vlastne v tom 17. storočí pochopili, že kto naozaj Panna Mária je. Tam je to také dovysvetľované, to hovorí vlastne aj svätý Ľudovít Maria Grignion z Montfortu, že bolo potrebné najprv ukotviť v ľuďoch tú pravú katolickú vieru, museli spoznať tie pravdy, museli spoznať evanjelia a až potom bolo odhalené, kto je naozaj Panna Mária, lebo ak by to nebolo takýmto spôsobom spravené, že tá viera by nebola ukotvená, tak diabol by využil tú situáciu a naviedol by ľudí, lebo Panna Mária je tak krásna, tak dokonalá, že by si ľudia z nej spravili božstvo. Čiže bolo potrebné tých 17 ročí najprv hlásať to evanjelium a učiť ľudí katolickým pravdám a až potom vlastne tá kniha, to bol ten taký ako keby spúšťač, že mala sa začať zviditeľňovať Panna Mária a malo sa začať odhaľovať, kto naozaj Panna Mária je. Ja tu vnímam aj taký pekný, taká línia sa ťahne stáročiami, lebo tá kniha bola napísaná v 17. storočí. Tú knihu potom v seminári čítal, kde bol knihovník svätý Ľudovít Maria Grignion z Montfortu, čiže on z tej knihy veľmi veľa čerpal pri písaní svojho diela o pravej úcte k Panne Márii a zase z tej Grignionovej knihy potom čerpal veľmi veľa svätý Jan Pavol II. Pápež. Náš súčasník v podstate už, čiže tá myšlienka alebo tie také pravdy mariánske Marie Zagredy veľmi veľa ich ako keby dal na svetlo Božie a Jan Pavol II. Dobre, to, čo vlastne ty hovoríš o tej knihe a hovoríš o Marii z Agredy, ako je to relatívne veľké, už len podľa toho, čo hovoríš, je to veľké dielo, aj veci povedal, že to má 1500 strán. Čiže Maria z Agredy bola vzdelaná? Bol to nejaký veľký vzdelanec danej doby? Bola študovaná? Práve naopak, Maria z Agredy bolo jednoduché dievča, ale zase tu pár takých postrehov poviem. V kláštore sa nachádza 500 listov, keď ona si dopisovala s terajším kráľom španielským Filipom IV., kde mu radila rôznych štátnych, ekonomických, vojenských, ale aj mravných záležitostiach. Čiže aj z tých listov sa dá vypozorovať, vyčítať. Je obrovská múdrosť, je naozaj taká až mystická múdrosť, kde aj karhala, aj radila správnym spôsobom v tom čase kráľovi Filipovi
štvrtému v tých aj štátnických otázkach. Čiže toto je taký obraz ucelený o Márii Zagredy. A z ňou sa spája, ešte poviem, jednu takú perličku ma teraz napadla. V Spojených štátoch na tom území, kde sa ona zjavovala, tak doteraz je kult pani v modrom. Oni ju volali pani v modrom, lebo ten rad nosí také dlhé modré plášte. A ona, keď sa zjavila posledný krát, vlastne keď odchádzala, ako keby nazvem to, odlietala cez také údolie smerom k horám, tak ten plášť sa šúchal po lúke a za tým plášťom začali rozkvitať kvety, ktoré dovtedy v Spojených štátoch nerástli. A ten modrý kvet je doteraz v štátnom znaku štátu Texas. Čiže ten modrý kvet, ktorý tam ako keby priniesla Maria Zagredy, tak naozaj aj takýmto spôsobom, aj takým svetským je to svedectvo podávané, že vlastne ten kvet je práve v znaku štátu Texas. Dobre, chceli sme si povedať, lebo vlastne už sa toho trošičku aj dotkol, aj povedzme si, že vlastne voláme ju, že ctihodná Mária Zagredy. Prečo nie je blahoslavená, alebo prečo nie je v podstate sveta Mária Zagredy? Tak ako som na začiatku naznačil, tak oni, ich reholný rad už v 15. storočí hovoril o nepoškvrnenom počatí Panny Márie. Ja som sa pýtal práve, že v akom štádiu je jednak aj ten proces, aj prečo sa to dialo tak, ako sa to dialo. Lebo tá dogma bola prijatá v podstate nedávno a ako bolo možné, že oni už mohli o takom niečom rozprávať. A práve tá matka predstavená mi v kláštore povedala, že to bol práve obrovský problém, kvôli čomu nebola ona okamžite, ten proces neprebehol rýchlo, lebo tam bolo naozaj stovky zázrakov, rôznych tých mystických udalostí, všetko je overiteľné, fyzicky existujú aj diela, aj veci. Jej telo je neporušené. Ona, myslím, že v roku 1830, keď sa dobre pamätám, tak bolo jej telo vybraté z hrobu, telo bolo neporušené, šírila sa z neho obrovská vôňa. Ona bola potom presunutá, jeden čas ešte ležala ukrytá, lebo francúzska armáda tam vtedy zautočila na Španielsko a oni hľadali jej telo, lebo v tom čase, ako to bolo, bola ako relikvia, ako diali sa tam zázraky, tak chceli sa ho zmocniť, tak oni ho uložili do nejakej hrobky a tam na jej tvár tiekla voda, čiže tá tvár už bola mechanicky poškodená, neviem, 2 alebo 3 roky tam vlastne tou tečúcou vodou, ale ten príbeh jej je taký zvláštny v tom, že ona v podstate kvôli tomu, čo hlásala a čo hlásal jej reholný rad, tak ona je jediná v tom procese, aspoň tak mi to hovorila tá matka predstavená, kde ten proces bol 2-krát rozbehnutý a 2-krát zastavený. A dialo sa to takým spôsobom, že keď bol františkanský pápež, tak ten proces povolil a rozbehol, a keď bol dominikánsky pápež, ktorí mali problém s tou dogmou o nepoškvrnenom počatí Panny Márie, tak proces bol zastavený. Čiže 2-krát rozbehnutý, 2-krát zastavený. Ale teraz, keď som sa bavil 3 roky dozadu, keď sme tam boli v kláštore, tak tá matka predstavená mi hovorila, že konferencia biskupov Španielska vzala to dielo, odoslala ho do Vatikánu. Vybrali tam jedného karmelitána, ktorý ho mal posúdiť z hľadiska nejakého súladu s druhým vatikánskym koncilom. To sa udialo, to dielo ako keby prešlo tou skúškou, čiže bolo odobrené. A vlastne súčasný stav je taký, že Mária Zagredy je tá kauza bola presunutá z kongregácie pre náuku viery na kongregáciu pre kauzy svätých a vlastne ten proces pokračuje. Čiže je teraz v procese blahorečenia. Čiže to už je vlastne v tom ďalšom procese, hej, jasné. No? Ďalšia taká zvláštnosť, netypickosť je v tom, že ona ako jediná na svete v tej takej akože nižšej úrovni svetosti, čiže len v tej prvej ako ctihodná, je dovolené, aby jej telo bolo vystavené v kláštore priamo pri oltári. Čiže tam sa môžu potom aj diváci na to pozrieť, my vložíme do tejto relácie aj fotky z našej návštevy v kláštore, čiže tam uvidíte reálne aj Máriu Zagredy, aj to vystavené jej telo, aj tie priestory kláštora, je to taký akože silne kontemplatívny rád. My sme mali to šťastie, že sme si nejakým spôsobom padli do oka s tou vonkajšou sestrou. Tam je 10 takých starších španielok, sestriček a 3 juho,
juhoameričanky, mexičanky, myslím, že sú to. A aj tá vonkajšia sestra, veľmi ako by im boli sympatickí, tak dostali sme sa aj dovnútra do kláštora, aj dovolili nám fotiť, lebo aj fotiť tam zakázané, čiže tak... No to som sa chcel, opýtať, lebo vy vlastne akože slovenský dohovor za rodinu, viackrát sme o tom rozprávali, tak na začiatku ste mali nejaké návštevy, jedna z tých návštev bola v Agrede. Možno trošku o tom povedz, a prečo ste si vlastne vybrali toto miesto, ako jedno z tých miest, kde ste vlastne začínali, ako by to učinkovanie slovenský dohovor za rodinu, kvôli čomu? Ja som bol v Agrede dvakrát, prvýkrát ešte skôr, kde vlastne sme sa takým spôsobom zoznámili a spriatelili a potom aj spolu komunikovali občas. A potom, keď sme zakladali slovenský dohovor za rodinu, tak my sme sa boli zasvetiť Pane Márii. A to zasvetenie prebehlo vo Fatime, ale my sme sa zastavili na piatich mariánskych miestach, kde sme v podstate obnovovali to zasvetenie ako keby a kde sme aj slúžili svetovom, že my sme mali naozaj také šťastie to na zem, lebo Španieli sú na tie svoje miesta hrdí a slúžiť omšu v kláštore v Agrede pri tele Márie nie je úplne zvyčajná záležitosť a to bolo nejak sme cudzinci, ale bolo nám dovolené, čiže aj priamo v tomto kláštore v kostole, kde je vystavené jej telo, tak tam sme slúžili svetu omšu. Čiže ten kláštor Agreda bol jedna z tých piatich zastávok na našej ceste, kde sme prešli. Začínali sme v Fatime, potom sme vlastne pokračovali do Agredy, z Agredy do Zaragozy, do chrámu Panny Márie na stĺpe, potom sme boli v Lurdoch a končili sme v La Salette. Čiže tých 5 mariánskych miest a práve Agreda bola jedno z tých, kde sme aj odslúžili svetu omšu na tie úmysly, kvôli ktorým sme zakladali slovenský dohovor za rodinu a kde sme aj sa zasvetovali Panne Márii. Dobre, ja sa teda ešte raz tak opýtam, lebo hovoríme o veľmi veľkom diele. Prichádza vlastne ďalšia kniha. Môžeš ešte raz povedať, prosím ťa, ako sa volá tento diel? Tento diel sa volá Prebodnutie a zopakujem, že je to vlastne tá časť životného úseku Panny Márie, kde v podstate sa vracajú z Egypta, začínajú žiť v Nazarete. Pán Ježiš vyrastá, je tu opísaný ten jeho život, tie 3 roky jeho verejného účinkovania a potom sú tu opísané aj udalosti Veľkej noci, čiže teraz aktuálne, čo sa udialo presne nejakým spôsobom a vlastne je tu ukončený tento diel je na nebo vstúpením Pána Ježiša, čiže ako prebehlo to na nebo vstúpenie, čo sa tam udialo konkrétne. My v podstate môžeme len spraviť v pozitívnom slova zmysle reklamu tej knihy, lebo nedá si veľmi čo k tomu dodať, hej, že inšpirácia na napísanie tej knihy nie je, teda je od človeka, ktorý je už ale v nebi, hej, od Panny Márie. Ak chceš ešte niečo k tomu dodať, tak na záver, ale myslím si, že na teraz sme k tomu prebehli tie veci, ktoré sme chceli spomenúť. Tak ja naozaj chcem povzbudiť ľudí, ono, není to ľahké čítanie, tá kniha je písaná takým archaickým jazykom, čiže sú tam, my sme sa rozprávali predtým aj s pani, ktorá robila jazykovú korektúru tejto knihy a ona hovorila, že tam našla vetu, ktorá bola na 7 riadkoch, hej, čiže naozaj, a ja keď som sa, my sme tej knihe robili reklamu nejakých už 12 rokov dozadu, tak... Stretával som sa veľmi často, skôr by som povedal ešte, že to bolo tak, že viacej ľudí dokázalo tú knihu nečítať ako čítať, lebo sa začali čítať a naozaj sa stratili už v tých prvých týchto ako riadkoch. Čiže je to ťažké čítanie, človek už musí mať nejakú takú tú úroveň na zeranie na tieto veci. Tiež tá pani mi povedala, že jej sa zdá, že sú tam také až rozprávkové veci. Zase ja poviem, keď sa dostaneme do neba, tak budeme zažívať veci, ktoré sú viac ako rozprávkové, čiže naozaj ja si myslím, že ak by som mal skúmať dôveryhodnosť tohto diela, tak oproti nejakým iným, tak určite by som sa priklonil k tomuto dielu. My keď sme sa aj bavili na tej mariánskej úrovni tých najznamejších diel, tak ja hovorím, že Mária z Agredy je taká tá vysoká škola mariológie, stredná škola je Katarína Emerichová a tá základná škola je teraz na rýchlo si nespomeniem,
Valtorta. Tak, čiže Valtorta je základná škola, tam sú tam takým jednoduchým spôsobom opísané tie veci. Emerichova už to viac tak mysticky opisuje a tuto máme úplnú mystiku, je úplne, tam sú popísané, hovorím, čo ten duchovný život je tam tak rozpísaný, tam človek sa dozvie, ja neviem, či o svetom príjmaní, čo sa deje, tam sú, ako vzniklo krédo, hej, proste je tam strašne veľa tých biblických udalostí do detailov opísaných a hovorím, tá kniha je bola preskúmaná z toľkých strán a toľkými kapacitami a počas tých rokov, storočí naozaj z kvanta aj kardinálov, aj biskupov, hovorím, 5 pápežov sa tej knihy vlastne držalo a dokonca jeden pápež si písal z tejto knihy prípravy na svoje kázne. Čiže ten obsah je naozaj silný a ja len povzbudzujem ľudí, aby sa zahlbili do tej knihy, lebo naozaj mnohým otvorí oči. To som chcel vlastne akoby na záver počuť a respektíve ešte to aj znovu pripomeniem, že no, nie je to bestsellerové čítanie typu, že prečítam jedným dýchom 300 strán. Hej. Je to čítanie, ktoré naozaj v podstate človek na to má ten svoj daný čas. Môže to niekto čítať v podstate aj celý život, rozímať nad tým, premýšľať nad tým. Niekto to môže čítať rok, niekto pol roka, niekto mesiac, kto ako, ale je to náročnejšie čítanie. No, my len môžeme povzbudiť a povedať, že opäť vlastne mali sme vstup k mariánskej úcte. Sú to vlastne opisovanie života Panny Márie, aj vlastne akoby života v rodine. Len povzbudzujem k tomu čítaniu. Erik, ďakujem veľmi pekne. Myslím, že už teraz len treba povedať, kúpte alebo zožente si tú knihu a čítajte, aby ste toho vedeli viac o Pane Márii, aby sme vedeli tú úctu prejavovať viac a aby sme v podstate viac pochopili to, že skrze Máriu k Ježišovi, ako to Pana Mária stále tiež hovorí. Erik, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, ja, že som sa mohol takto zdieľať a ešte raz odporúčam, toto je Mária Zagrady, to je relikvia, čiže aj také požehnanie by som chcel poslať skrze ňu. Modlite sa, aby ten proces, o to nás prosili aj sestry v kláštore, aby sme tú úctu šírili a my tam aj sme písali, respektíve ešte máme napísať nejaké také listy, lebo ten proces prebieha, je tam postulátor, ktorý tieto veci skúma, rieši, čiže tú úctu Márie z Agredy v tom procese, ako je potrebné aj teraz, že či ešte živa aj dokáza, tak my potom možno, že môžem na konci, ak nezabudneme, tak máme takú modlitbu, aby ten proces, aby bola Mária Zagrady blahoslavená, to potom, ak nezabudneme, tak dáme na konci. Čiže povzbudzujem ľudí, naozaj je to mystička, ktorá mala najväčší dar bilokácie z tých známych svätých, je to mystička, ktorá mala tisíce levitácií, čiže je to mystička, ktorá bola preskúmaná od hlavy až po pety, tak tam naozaj nie je čo riešiť, len otvoriť oči, otvoriť si srdce a začať čítať a nejakým spôsobom strebávať a hlavne sa riadiť týmito informáciami a týmito odporúčaniami, ktoré vlastne v každej kapitole a konci kapitoly dáva aj Panna Mária. Čiže tam zaznieva pre mňa ako keby aj hlas z neba, lebo ten text nie sú jej myšlienky, ten záverečný, ale sú to myšlienky Panny Márie, ktorá poučia reholníčku. Tak, ďakujeme pekne, tak prajeme ešte požehnaný deň. Požehnaný večer všetkým a príjemné počúvanie. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, ako sme v relácii slúbili, tak ešte tu si tu spravíme takú krátku dokrútku. Je tu obrázok ctihodnej Márie Zagredy, ktorú sme dostali v kláštere v Agrede s modlitbou, ktorá bola pôvodne v španielčine. My sme ju preložili už do slovenčiny, čiže pomodlíme sa túto modlitbu. Je tu aj taký krátky životopis, čiže prejdeme si to ešte raz. Služobnička Božia, sestra Mária od Ježiša sa narodila 2. apríla 1602. Obdržala od Boha výnimočné milosti, napísala dielo Mystické mesto Božie, ktoré bolo vydané vo viac ako 130 jazykoch. Čiže teraz tu doplňame už, tá informácia o 56 jazykoch v relácii bola z roku, v ktorom sme my navštívili kláštor, aktuálne už to 130 jazykov. Ako horlivá ctiteľka a apoštolka nepoškvrneného počatia Panny Márie sa pričinila o skutočné zadefinovanie dogmy o nepoškvrnenom počatí Panny Márie. Bola radkyňou kráľa Filipa IV., s ktorým viedla bohatú korešpondenciu. Mária Ježišova z Agredy
zomrel na Turice 24. mája 1665 blaženou smrťou. Pri úradnom otvorení jej truhly, pri príležitosti procesu jej blahoslavenia v roku 1849, našli po 184 rokoch jej telo neporušené a prúdila z neho nebeská vôňa. A teraz už konkrétna modlitba. Pane a Bože náš, oslav na zemi ctihodnú sestru Máriu od Ježiša z Agredy. Jej prostredníctvom, Pane, sme prijali nevyčerpateľné poklady milosti, ktorými si obdaril nepoškvrnenú matku tvojho syna. Dovoľ aj nám, aby sme vedení jej príkladom prišli k Ježišovi skrze Máriu. O to ťa prosíme skrze Ježiša Krista, tvojho syna, a na orodovanie Panny Márie, našej matky. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pochválený buď Ježiš Kristus, drahí bratia a sestry. Volám sa Ľudovít Gabriš, som farárom vo farnosti Červený kameň, okres Ilava, vo dieceze Žilina. A chcel by som vám dnes predstaviť knihu, ktorá je mystickým klenotom svojej doby, ale tým, že je nadčasová, je pokladom, môže byť pokladom pre každého jednoho z nás. A chcel by som vám povedať svoj príbeh, ako som sa dostal ku tejto knihe, ako som sa dostal aj k jej písateľke. Bolo to pred rokmi, keď som mal ešte 16 rokov. Objavil som knižnicu v Púchove, kresťanskú katolícku knižnicu hneď pri kostole, ktorú viedol a vedie ešte stále Jan Bazalides. Fantastický človek, pán kostolník, možno najstarší kostolník na Slovensku, ktorý zozbíral množstvo kníh a snažil sa ich zdieľať s ostatnými, iba že jedna kniha, jedno dielo nebolo na zdieľanie, nebolo také, že by ste si ho mohli zobrať domov. Jednak to bolo veľkosťou, jednak to bolo váhou samotnej tej knihy, a vzácnosťou tej knihy. A hovorím o diele Mystické mesto Božie od Márie Zagredy, od tejto cíhodnej mníšky. Keď som mohol, že som si sadol a otvoril a čerpal z tohoto diela, je veľmi hutné, veľmi podrobné, detailné. Hodí sa pre každého Marianského ctiteľa, ktorý chce vedieť možno viac, objaviť hĺbku, rozpoloženie Panny Márie, jej vnútorné hnutia, pocity, reakcie. A ozaj, že je to veľmi, veľmi hlboké dielo. Keď som sa dostal za kaplána do Ameriky, prichádzavali za mnou farníci, a ktorí sa ma pýtali, poznáte toto dielo, poznáte Mystické mesto Božie. Dokonca sa stalo trikrát, že mi tieto zväzky, tieto knihy boli podarované. Trikrát sa stalo, že za mnou prišli rôzne ľudia a opýtali sa, Father Luigi, máte na Slovensku tieto diela, sú preložené? A ja som povedal, no je to preložené len vo forme samizdatov, sem tam to vychádzalo v týdenníku Svietlo, sem tam v Emrose a nejaké útržky, ale predsa len by sa hodilo, že by to bola kniha, ktorá by bola dostupná a ktorá by obohatila knižnicu kresťanského, katolického, veriaceho človeka, ktorý chce prežívať taký hlbší život
ktorý sa chce viac vznútorniť a prežívať niektoré udalosti, vedieť o nich, prežívať ich spolu s Pánom Máriou, s Pánom Ježišom. Keď sme sa rozprávali s Američanmi, tak pre nich osoba ctihodnej Márie Zagrdy nebola nejaká vzdialená, a totiž preto, že Mária, ktorá pochádzala zo Španielska, z Agredy, ktorá strávila svoj život za múrmi kláštora, už ako 12-ročná sa rozhodla ísť do kláštora a strávila tam ďalších 50 rokov, tak bola omilostená Ježišom tým spôsobom, že bilokovala. A bilokovala práve do Nového Španielska, ako to vtedy volali, do Ameriky. Konkrétne do dvoch častí, do Texasu, do západného Texasu a do Nového Mexika. Dostal sa do kmeňa Indiánov, ktorých sa snažila evangelizovať. Jednoducho, keď ju zbadali, keď zbadali túto pani v modrom, začali do nej strieľať čípy, lebo ju vnímali ako agresora, pritom ona tam len pokojne stála a modlila sa. Šípy ju prešli skrz ňu a neublížili jej. Keď Indiáni videli, keď videli tento nadprirodzený jav, začali sa o to zaujímať a ona ich mohla evangelizovať. Vysvetlila im základné pravdy viery, približila ich k Ježišovi Kristovi. Takže keď tam o desiatky rokov neskôr prišli františkánski misionári, a títo Indiáni im mohli už povedať, my už sme počuli o Ježišovi Kristovi, my už máme vedomosti o Pane Márii. To bola veľká misia, ktorú tam zohrala práve táto žena, ktorá mala byť za múrmi kláštora cez celý svoj život. Ježiš poctil Máriu mystickými stavmi, takže videla podrobne život Panny Márie, rôzne udalosti, ktoré prežívala, ale aby to bolo také dokonalé, Panna Mária si dala tú námahu, že ešte dovysvetlovala Márie Zagrady, ešte dovysvetlovala, dcera moja, správne to cháp, že toto a toto som ešte prežívala, toto a toto ešte toto znamenalo. Niektoré veci sú zduplikované a niektoré veci sú ešte tak viacej počiarknuté, aby bolo každému jasné, že takéto rozpoloženie mala vtedy Panna Mária, toto vtedy prežíval Ježiš, toto vtedy prežíval svätý Jozef. Takže toto dielo môže byť krásnym pokladom nielen vašej knižnice, ale môže byť vpísané hlboko vo vašej duši. Pamätám si na ten čas s Američanmi, keď povedali, poďme do Španielska, poďme, zastavme sa aj v Agrede. Mali sme púť vtedy Fatima, Portugalsko, Španielsko, Avila, Barcelona a dali sme si aj tú námahu, že sme išli do Agredy. Bola to veľká zachádzka, veľká obkluka a toto také mestečko sa nachádza uprostred ničoho, uprostred skál a tie polia boli v podstate plné kamenia a ozaj, že to bola dosť taká veľká zachádzka, oplatilo sa. Boli sme v kláštore, kde je pochovaná, kde leží jej telo. Je veľkou zaujímavosťou, že telo tejto ctihodnej sestry zostalo neporušené, ale to objavili až o 290 rokov neskôr, keď otvorili vlastne truhlu 1909, ak sa nemýlim, otvorili jej rakvu, našli dokonale neporušené telo,
len prezliekli rozpadnutý odev a zapečatili, znova otvorili jej truhlu v 1989. A presne ako bolo na fotografiách z predchádzajúceho skúmania, jej telo je dokonale neporušené, je čerstvé, ohybné. A je to krásne vnímať práve to, čo sa píše v Biblii, môj svätý neuvidí porušenie v hrobe. Môj svätý neuvidí porušenie. Toto môže byť možno jeden z takých skúmaní, že mohla by prejsť do beatifikácie. Za ctihodnú bola vyhlásená pápežom Klementom V. Za menej ako 10 rokov po smrti a ešte o ďalších pár rokov začala beatifikácia. Stala sa jedna taká ťažká vec, kedy preložili jej diela zo španielčiny do francúzštiny a vtedy vzniklo veľa nejasností práve tým prekladom, ktorý bol veľmi nešťastný a jej knihy sa na chvíľu pozastavili a vlastne to pozastavilo aj proces blahorečenia. Dnes vieme, že to bola obrovská škoda na tú dobu, pretože Maria Zagrady je vyhlásená za mystičku svojej doby, svojej epochy. Napísala 14 kníh, veľká korešpondencia s vtedajším španielským kráľom Filipom Veľkým, ktorý ju bral za veľmi blízku osobu. Je to vidno aj na tej dobovej korešpondencii, ktorá je tiež obohatením a takým pokladom, keď svetci mali za priateľov a boli uznávaní hlavami štátov. Takže pre všetkých ľudí, ktorí majú radi Pannu Máriu, chcú vnikať do čnosti na stredovekého človeka, je to vždy také, bolo vždy najzaujímavejšie, že mohol hľadať čnosti. Čnosť bolo niečo, čo by mal mať každý jeden človek z nás. Každý veriaci by mal budovať svoj charakter spolu s Bohom, spolu s jeho milosťou a práve toto je krásna kniha, kedy môžeme vidieť aj skryté, utajené čnosti Panny Márie. Žijeme v dobe, kedy nemáme čas na nič také hlbšie, sme rozbehaní, upachtení, máme veľa vzruchov a tak sa stávame povrchnými. Takto sa náš život stáva povrchným. A je to na obrovskú našu škodu. Verím, že potrebujeme takéto diela vybrať z času na čas, prečítať si jednu, dve, tri kapitoly, pretože je to veľmi obsažné, veľmi, veľmi hlboké a ozaj, že niekedy z vety na vetu sa dá prechádzať a človek sa potrebuje krásne sústrediť na to všetko, aby to poňal do seba. Myslím si, že máme príliš málo času na to, aby sme čítali povrchné knihy. Toto je jedna krásna, hlboká kniha. Vychádza jej tretí diel, ktorý chce pojednávať o rozpoložení Ježiša Krista, o jeho umučení, o jeho detstve, skrytom raste, o jeho spoločenstve so svätým Jozefom, vyvolenie apoštolov a rôzne ďalšie príbehy, ktoré môžeme nájsť ako obohacujúce. Prajem všetkým nám, aby to malo krásny dopad do nášho života, aby sme tieto poklady našej viery
aby sme dokázali k ním vzhliadať s úctou a všetkých ľudí, ktorí aj budete čítať tieto knihy. Prosím, modlite sa za skoré blahorečenie. Tie sestry, keď sme tam boli, ujali sa nás a rozprávali sme sa spoza mreží, pretože sú klauzurované. Dali si záležať, že by sme mali relikviu, aspoň takú ozaj, že malú relikviu tejto ctihodnej sestry. A je to konkrétne z oblečenia, ktoré mala na sebe v truhle, ktoré sa rozpadávalo, ale jej telo ostalo neporušené. Veľmi vás prosím, modlíme sa za jej blahorečenie, svetorečenie. Nech ozaj, že sláva týchto pravých ľudí, pravých svetcov ide do celej zeme. Nech nás prehlbujú a nech nám pomáhajú na ceste do večnosti. Ďakujem vám.